Na miesta. Všetci. Kto zožral Lukyho tortu? Priznajte sa, je to poľahčujúca okolnosť. Takú veľkú tortu by dokázal z tejto rodiny zožrať iba jeden človek. Tak. To si ako myslela? No moment. Ľudská, možno mám nejaké chyby, nie je ich veľa. A sú drobnučké, ale zožrať vlastnému synovi tortu, tak to je silná káva. Na toto nemám žalúdok. A máme tu ďalšiu záhadu. Záhada zmiznutej torty. Ty vieš ešte o nejakej inej záhade? Áno, záhada strateného syna. Myslíte si, že sa Luky stratil? Nie, iba neprišiel zo školy. Kto s ním bol naposledy? Ja. Ráno ma vyhodil z kúpeľne. Lebo si sa v umývadle hral s lodičkami. Ja už som videl, ako ide do školy. Ja som videl, ako vchádza do školy. Asi zostal v škole. Luky by v škole nikdy dobrovoľne nezostal. To je pravda. To je pravda. Tak musí byť niekde inde. Ja by som tie záhady do seba spojil. Moja deduktívna metóda mi hovorí, že nám ostávajú len dve otázky. Kde je Luky s tortou a zobral si Luky tortu ku kamarátom? Teda? Ty si aká hlavička. Úžasne, fakt. Ja si myslím, že toto by Luky neurobil, nie? Určite by vám dal aspoň ochutnať. Indície vravia áno. Možno aspoň by mi zavolal. Alebo mne. Kam voláš? Na políciu? Luky mu predsa. Luky, kde si dal tortu? Nič, neberie to. Zavolám Dorke. Dorka, ahoj, to som ja, Lucia. Prosím ťa, ty nevieš, kde je Luky? Viem, že nie ste spolu, ale pre... Hej, no viem, ale... Tak, ďakujem. Ahoj. Záhada strateného syna a jeho narodeninovej torty. Ani Maťo o ňom nič nevie. Dobre, povedzte ďalšie meno Lukyho kamoša. Ja už jedného iného nepoznám. Max! Kto? Ja, Max. Max, dobre, daj na ňo telefónne číslo. Ale Max zdrobný. Ale prosím ťa, odkedy sa Luky kamaráti s prvákmi? Minule si so mnou a s Maxom kopal futbalku. A povedal, že sme kamoši. Ale trd makový. No tak, čo budeme robiť? Ja viem, čo urobím. Ja ho nájdem a roztrhnem ho ako hada. Takto nás pripraviť o dobrú tortu ešte. Ale prosím ťa, ty sa spamätaj, čo robíš. Ako môžeš v takejto chvíli myslieť na tortu? Tvoj syn je nezvestný. Nepreháňaj, prestaň. Tak ja, že preháňam, ty si zabudol, že sa rozšiel s Dorkou? Čo ak sa niečo urobí? Nehovorila si náhodou, že ten rozchod nesie v pohode a okrem toho je to bielik a my rozchody so ženami zvládame úplne bez problémov. Luky sa na nás iba vykašľal. Určite si niečo urobil. Volám na políciu. Meno? Vlado Bielik. Lukáš Bielik, nie tvoje meno. Trvalo bydlisko, predpokladám, u vás na tejto adrese. Kedy ste ho videli naposledy? Ráno, keď išiel do školy. Aj sa tam dostavil? Áno, ja som volala 3-1, ja bol normálne v škole. Budem potrebovať mená všetkých jeho kamarátov. Áno, ale už sme všetkým volali. Jedine na Kýbla sme nezohnali telefónne číslo. Kýbel? To je jeho krstné meno alebo priezvisko? Prezývka. Máte nejakú fotografiu? Kýbla? A na čo by nám bola Kýblová fotografia? Ale... Nie. Tak narýchlo mám fotku. Aký tu rozkošný. Aký je Lukáško vysoký? 175. Nie, toľko nemá. Tak 3. 170 asi. Koľko? Dobre, tak 173. Moment. Koľko rokov má váš nezvestný syn? 18. Čo? Ale iba pár hodín. Neprišiel na svoju narodeninovú oslavu. A to iba kvôli tomu ste nám volali? To nemôžete myslieť vážne. Váš syn má dnes 18, chvíľku meška na rodinnú oslavu a vy to hlásite ako zmiznutie? Ale on naozaj zmizol. Nedáte sa vysmiať, pán Bielik. Váš syn je podľa zákona už plnoletý. Dobre, ale mentálne má 12. A doteraz nám to nikdy neurobil. No asi čakal na tú 18.
Prepáčte, ale v danej situácii vám môžem poradiť iba jedno. Čo? Máme jeho fotku vylepiť na stĺpy? Dajte variť poriadne silnú slepačiu polievku a k posteli mu dajte vedro. Podľa mojich skúseností to bude potrebovať, keď sa zajtra vráti domov. No, to teda nie je. Luky taký nie je. To nám hovoria všetky matky. Verte mi, takýto prípad som riešila už najmenej 1000-krát. Takže vy ho ani nepôjdete hľadať? No podľa predpisov ani nemôžem. Lukáš je podľa zákona už dospelý. Keby sme mali riešiť každého 18-ročného, ktorý sa nedostaví na svoju narodeninovú oslavu, tak to by sme si museli zriadiť nejaké špeciálne oddelenie. Ale on sa naozaj stratil. Nehnevajte sa, ale ja už musím ísť riešiť iné prípady. Aké? Rodinné? Skutočné. Pomáhať a chrániť.